Môžeš. Koľko demák knipel, hen? Nevidím vôbec lietadlo. Tu je. Pomaličky choď. Zvykaj si na to. To nemá také veľké stupáky. Snaž sa to nakloniť na nás. Na pravom krídle máš tú kameru. Na pravom? Takže takto? Tak. Tak, aby to krídlo smerovalo na nás. Takže teraz by nás malo vidieť. Teraz. Koľko záleží, jak sa to bude, ne? Všeli ako trejpat. Nevadí. Chcem spraviť súvislé video. 15 minút mám ešte, Marek. Tak viacej ako mám furt lietať? Samozrejme. Či kokso. A prelet nad nami a zaboď na nás krídlom. By nás bolo vidieť v kamere. Tak ako to by si moc chcel odo mňa. Však dobre ideš. Len trošku teraz vykrúť. Tak, to je ono. Amerika. Krása. Elegancia. Snažím sa tak na zem, víš? Pekné. Možno trošku vyššie choď ešte. Koľko z Marek odpadnú mi ruky, ale nechcem to prerušiť. Zase to potom strihá. Čo sme mohli vyskúšať ešte ten zoom. Víš, aby to bolo bližšie. A to není dobré. Takto má širší záber na to lietadlo. Takto je to super. Takže ono to, potom my by sme boli bližšie, víš? Potom by si nemal ten pocit tej výšky. Teraz si sa mi úplne stratil. Potom je to... Skús pristať, Marek, lebo mne ruka odpadne už. To je dobre, tak už to... Ja už mám pristať? Áno, ja to nechcem... Ja to nechcem mať strihnuté, vieš? Aha. Toto bude dlhé pristatie. No človeče. Ramena prdeli, čo? Ono to má strašne malú klesavosť. Už to 7 minút držím.
je krása. Sa budem snažiť. Sme si záležaci na kamere.